Úplne som roztrhal kusy. No tak to má byť. Alebo nie, som mu dal 6-krát. Ocek. Mastnejšie. Nazdar, teplí bratia. Jak sa máte? Čo si? Zastavila sa sekretárka. No to je Milo. Počkaj. Čaute, chlapi. Nemohol by si mi pomôcť, doktor povedal, že nemôžem dvíhať ťažké veci. No čo je? Za včerajšiu fajku som ti zaplatil 100 pade. Dobre, ešte sa vyrovnáme. Okej. Nejaké rozbity. Daj mi, ne? Ne. Čo, aká bola moc ťažká? Ťažká. Takého Macka si ešte nevidela, čo?